Narodil som sa v Žiari, obci Žiar, okres Liptovský Mikuláš, a to v rodine rolníka po našom gazdu. Otec nielenže pracoval na poli, ale samozrejme živil celú rodinu. Svoju matku, ktorá s nami bývala, a mňa a mojich dvoch súrodencov, mladšieho brata a staršiu sestru. Ja som začal chovať zajace, dá sa povedať, od 10. roku. No, začal chovať. Zadovážil som si zajačika, keď som vykúpal ako 10-ročný chlapec v roku 1952 peniaze za kúpačku, okrem maškrty, ktoré sme dostávali ako deti za kúpanie. A priznal som sa až potom, keď to otec zbadal, keď išiel krmiť do maštale. Už vtedy, keď som ja rástol, začiatkom 50. rokov, odovzdávali sa kontingenty. To bola povinný odvod živého alebo aj mŕtvého inventáru ako povinné dodávky. Viazalo sa to na počet hektárov, ktoré ten gazda obhospodaroval. Za takú smiešnú cenu bolo to, musím povedať. Už mne ako takému chlapcovi to bolo také divné, lebo som videl, čo sme sa narobili moc, kým sme to vykopávali pomocou kopačky, ktorú ťahali kone. Ako som rástol, som videl, že to bolo také podľa mňa legálne okrádania súkromných hospodariacich rolníkov, a to z toho dôvodu, aby vstúpili do družstva, ktorí sa v tých rokoch zakladali. Môj otec bol dosť na to tvrdohlavý, nechcel vstúpiť do družstva, lebo si nevedel predstaviť, čo by vlastne iné robil, keby negazdoval. Nebol nič vyučený nejak. No, takže sme celá rodina trpeli, lebo otec bol jeden z tých posledných skoro, čo sa prihlásil do družstva, čo podpísal družstvo. Vlastne ani nepodpísal, podpísala to mama, lebo už nedokázali sme znášať ten strašný tlak. Mama síce pracovala na družstve, ale otec už z princípu prihlásil sa ako robotník na poštu, ako na prekládku balíkov a takého. Potom, keď som prišiel z vojenskej základnej služby, som si zadovážil už ja králiky, ale boli to rôzne plemená. Vtedy známe belgické obre, činčili, veľké svetlé strieborné a ich krížence, strakáče, ale boli to všetko po našom zajace králiky bez preukazu o pôvode. Čiže boli to také krížené, ako komu sa zapáčilo, s tým skrížil. No, robili to všetci tak na dedine, nik nechoval králiky s preukazom o pôvode. Po koncu roku 1969 bola v Liptovskom Mikuláši, tak v bývalom pionierskom dome, výsada drobných zvierat, a tam som videl iné králiky, ozaj čistokrvné, rôzne plemená. A boli tam nielen králiky, boli tam aj holuby, jediná bola hrabavá hlavne, ale boli aj husky, kačičky, boli aj vtáčiky, exotické andulky a takéto. A ja som tam bol pozrieť s dcérkou a nielen, že jej sa to páčilo, ale mňa zaujali na tej výstave nemecké obrovité strakáče. Vystavoval to tam jeden pán z Demenovskej doliny. Ten sme od neho kúpili samičku. Objednal som si hneď potom najbližšie dni časopis Záhradkár a chovateľ, existoval už vtedy. A tam som sa všeličo dočítal. A odtedy, ako som to začal chovať, som zháňal aj rôznu literatúru o chove králikov. Tým samovzdelávaním som zistil, že na Slovensku my ako Slováci máme veľmi málo slovenských národných plemien. A táto myšlienka mi vŕtala v hlave, že by som aj ja mohol niečo vytvoriť, vyšľachtiť niečo. A taký neoficiálny pokus nastal zhruba za 5 rokov, čo je dôkaz aj táto fotografia, kde moja dcéra, ktorá má vtedy 10 rokov, už tam vidno králika, čo som si predstavoval, ako by mala si vyzerať. Jedno je samozrejme chcieť a druhé je to uskutočniť. Už som aké také vedomosti mal z týchto vzorníkov, že neexistuje také plemeno, že by bolo farba tela jedna a biela liska
na hlave. Neexistovalo. A vlastne ani neexistuje okrem tohto nášho ľudska doteraz. Na to som sa až odhodlal v roku 1993, keď som podal tú oficiálnu žiadosť. Také 3-4 roky som tak tápal, no de facto, až keď som sa stretol s touto genetikou, až vtedy som zistil, že nejdem správnym smerom. A niektorí tí ľudia, čo ma odovárali, aj kus mali pravdy, že to nerobím dobre, že to nekrížim dobre. Treba mať trpezlivosť, veľkú trpezlivosť mať na to, pretože tie prvé roky všeličo bolo, len to nie, aby to malo takú lisku, ako som chcel. Ale už som vedel, že čo mám vyberať. Keď malo len malý znak na nožteku alebo na čele ten králik, už som vedel, že bude prenášať tie schopnosti aj do druhého kola. Čiarka svetlejšia po bokoch. Vede podsada, čiarka medzi farba, parádno. Tak to dobre to má. Aj má. Toto je liptovské lisko, samička modrodivá, áno, vidíte, musí mať také zajačie znaky, jasné, lebo srst králika sa skladá z podsady normálnej srsti a pesíkov, čiže pesíky sú tie najdlhšie a najhrubšie, ako vlákna srst, a podsada je najjemnejšia, a normálna srst je kratšia. Ale keď takto z boku pozrieme, tak vidíš, tie pesíky presahujú. V prvom rade je hmotnosť, čiže váha králika. Ideálna váha je okolo tých 4 kg. Keď má menej ako 3,50 ale viacej ako 4,50, tak sa zráža 1 alebo 2 body. Každý králik má iný tvar a iný typ. Potom sa hodnotí srsť, a to je kvalita, to zloženie správne, potom sa hodnotí kresba, aká je, a potom, či má správne nasadené chvostík, čiže pierko, či nemá poškodené, alebo takisto dĺžka uši sa hodnotí. A to ti majú uška stále, tak to mali byť uška stále. Toto je to prvé moje. Môj prvý farebný ráz a zostal som mu verný aj doteraz. Najlepšie sa mi páči tieto. Z tohto sa dá všelijaké iné farebné rázy spraviť. Ako vravím, máme zatiaľ 6 farebných rázov, ale ešte dá sa spraviť aj ďalšie. Keď sa má samička okotiť, dám samičku gusamcovi a ak útočí, týždeň po pripustení viem, že je napárená, že je pripustená. A tak okamžite jej vyčistím klietku, kde býva, a na okotenie hej, dávam takúto búdku. Pozrite sa, ako obžrala. Hej. Obžerie, tým si odiera tie hlodáky, ktoré stále neustále dorastajú. A tu nás si spraví hniezdo, pretože králiky, divé králiky, sa množia tak, že samička vyhrebie v zemi noru, tam sa okotí, tam vrhne mláďatá. Ja to len imitujem touto búdkou. No toto sú 24-dňové mláďatá. 24 dní má, nič viac. To je radosť. No toto je tá odmena vychovateľa. Každý, kto chová akékoľvek plemeno, musí si uvedomiť jednu zásadnú vec, že či je sviatok, či je piatok,
či sa mi chce alebo nechce, tým zvieratám musím dať minimálne raz denne králiku, minimálne. To znamená, treba si nájsť čas, trpezlivosť a musí mať určitý vzťah k tým zvieratám, určitú lásku, pochopenie. To je živý tvor, to si svoje vyžaduje, či sa mne to páči alebo nepáči. Musím sa prispôsobiť tým požiadavkám toho chovu. A čas k tomu, ako hovorím, trpezlivosť, treba mať, to nejde hneď zo dňa na deň úspech. Naozaj. Ale keď už taký dosiahnem, takýto sebe menší úspech, veľmi ma to poteší. Cena primátora mesta v zmysle štatútu mesta môže byť udelená najviac 7 jednotlivcom a jednému kolektívu ročne. Dnes v zmysle štatútu mesta prevezmú ceny primátora. Jozef Červeň za dlhoročnú, vyše 50-ročnú aktívnu činnosť základnej organizácii Slovenského zväzu chovateľov, okoličné, za šľachtiteľské úspechy nového plemena králika, ktorého pomenoval Liptovský Lisko, a za šírenie dobrého mena mesta Liptovský Mikuláš na Slovensku i v zahraničí. Jozef Červeň. Tu som prišiel do miestnosti, ktorú mám vyhradenú na moje nielen ocenenia, ale je to miestnosť. Obzvlášť som tu často pracoval, keď som ako dlhé roky funkcionárčil. Pretože som nielenže som ako založil klub chovateľov králikov Liptovského Líska, ale predtým som dlhé roky základnej organizácie v okoličnom robil 22 rokov predsedu základnej organizácie, predtým tajomníka, takže som sa nafunkcionárčil dosť a tých papierov je po týchto skriňach a dokladov o tom dosť. Tento diplom si veľmi vážim, a to preto, že je to moje prvé oficiálne ocenenie za chov čistokrvných králikov. To je vlastne klubový kalendár, naša najnovšia prezentácia králikov Liptovského Líska, všetkých farebných rázov. Toto je čierny, toto je ten havanovitý, vidíte, že tu ešte nemá dobre vykreslené tohto motýlika, ale je to na dobrej ceste, predpokladám, že v roku 2022 bude uznaný. Toto je divosfarbený, toto je modrý, toto je činčilový a toto je divomodrý. V roku 2017 uplynulo 60 rokov od založenia základnej organizácie Slovenského zväzu chovateľov okoličnom. U niektorých chovateľov som vedel, že to berú serióznejšie, tak som ich oslovil písomne a založil som ten klub tu v Liptovskom Mikuláši. Ustanovujúca členská schôdza sa konala apríli roku 2013, kde sa zúčastnilo minimálny počet 10 členov, muselo byť, ale bolo nás viac. Teraz posledné 2 roky máme zase nových šľachtiteľov. Čo som vedel, pomohol som im, či poradil, a začali šľachtiť havanovitého, Liptovský Liska havanovitý. Robí to náš člen, pán Miloš Bartonek, ďalší je pán Jozef Borončo z Liptovského Ondreja a ďalší je pán Laurinec Salva z Lúčok. Takže títo traja teraz robia tohto havanovitého králika. Ako roky pribúdajú, aj mne sila ubúda a choroby ma navštevujú, takže nedá sa to všetko. Venujem sa len tým mojim králikom, tomu mojemu plemenu. Snažím sa to rozširovať a zveľaďovať. Preto je ten klub založený, preto
sa snažím, aby sa to rozšiľovalo, lebo je to plemeno jedinečnou kresbou. Nie, že by som sa nejak chválil, ale je to, hovorím, holý fakt a skutočnosť, takú kresbu králika nemá nik, ako má Liptovský Lisko. No tak, čo iné k tomu môžem povedať?